VUB banka v poslednom období začala veľmi často používať slovíčko zelený, zelená, zelené. Snaží sa zviesť na vlne, kedy všetko zelené je trendy. Vidno to hneď na titulnej stránke ich web stránky. Starostlivosť o životné prostredie je dôležité, budúcnosť, na ktorej záleží a podobne. Voči takýmto aktivitám samozrejme ťažko niečo namietať, ale otázka je, akým spôsobom sa to robí. A v oblasti investovania pre bežného retailového klienta, ako pri väčšine finančných produktov na Slovensku, to bude skôr tragickejšie. Pozrime sa na to, že čo ponúka VUBčka pre človeka, ktorý by chcel investovať do niečoho zeleného a naozaj úprimne verí tomu, že môže zmeniť planétu. VUB ponúka krásny názov jedného z ich fondov ESG zodpovedné portfólio. No tak pozrime sa, že čo tento fond prináša. Preklikneme sa na dcérskú spoločnosť VUBčky, čo je bývalý VUB Asset Management, aktuálne Everyzone Asset Management. A najviac sa o zložení fondu vždy dozvieme z mesačnej správy. ESG portfólio, treba dať rok 2023. A po zväčšení vidíme, že fond neinvestuje do ničoho normálneho, ale drží ďalšie fondy. Všetko to vyzerá na zase taliansku spoločnosť Everyzone. Môžeme sa len domnievať, že ako je to s poplatkami, koľkonásobne sa platia, či sa nejak refundujú, koľko to klienta v konečnom dôsledku stojí. Ale teda, ak si chce klient pozrieť, že čo vlastne tento fond drží, ako veľmi pomáha planéte, tak múdry veľmi nebude. Prvý fond, najväčší fond s najväčším zastúpením, vyše 11%, je niečo, čo sa volá Everyzone Opportunità Obbligazioni Flessibile. No tak môžeme sa len domnievať, že ide o dlhopisový fond. Chýba tu ISIN, chýba tu akýkoľvek link na to, čo je v tom fonde. Neviem, či toto je v súlade ako s tým, ako si regulátor Národná banka predstavuje, aby takéto správy mali vyzerať. Ale tak skúsme teda zistiť, čo je v danom fonde. Tak dáme do Google daný fond. Vidíme nejaký link na Everyzone Capital, pravdepodobne taliansky. Zvolíme si Slovensko, sme retail investori. No a sme na titulnej stránke. Opäť skúsime nájsť. Výsledky 0. Bolo by to najdlhšie cez túto web stránku. Už som to skúšal, skúsime to jednoduchšie cez Google ešte raz. Na stránku Financial Times je to zvláštne tam hľadať, ale dobre, takisto nepochodíme. Človek by si povedal, že dobre, tak na stránke Everyzone Asset Managementu nájdeme aj luxemburské fondy. A môžeme len tipovať, ktorý z týchto fondov to je. Názvy sú zrazu anglické. Takmer nemožné povedať. Dobre, skúsme byť trošku pragmatickejší, skúsme nájsť nejaký iný. Tak napríklad tretí fond Everyzone Fund Equity USA. To už cítim, že to je po anglicky, už to nájdeme. Everyzone Fund Equity USA. Dokumenty fondu opäť, mesačná správa. No a máme tu Microsoft, Apple, Amazon, Nvidia, American Tower, Oracle. V princípe všetko firmy z indexu SAP 500, vrátane jedného REITs. Nerozumiem, ako takýto fond čo má s ESG investovaním. Netvrdím, že sú to zlé firmy, ale
ak si myslíte, že pomôžete planéte, tak naozaj nerozumiem. Nepomôžete planéte a v porovnaní s konkurenciou nepomôžete ani svojej peňaženke, pretože prakticky akákoľvek iná alternatíva ako podielové fondy slovenských správcov vždy bude lepšia. Keďže mi to nedalo, tak som sa posnažil a predsa len som našiel zloženie fondu Eurizon Opportunità Obbligazioni Flessibile, ktorý je najväčším fondom v rámci ESG fondu, ktorý ponúka Eurizon, dcérská spoločnosť VUBky na Slovensku. A výsledky sú doslova neuveriteľné. V podstate všetko sú to deriváty, ktoré sú naviazané na úrokové miery, zvyčajne krátkodobého charakteru, ako napríklad dvojročná americká úroková miera ich dlhopisu, prípadne dokonca short, BTP, pravdepodobne taliansky dlhopis, alebo Euroshatz, to je dvojročný nemecký dlhopis. No, tak toto je, prosím vás, najväčšia pozícia v ESG fonde, ktorý má pomáhať planéte. Deriváty na úrokové miery v USA a Európe. Takže zhrňme si to. VUBka sa snaží byť zelenou bankou, ponúka zelené produkty vo všetkých oblastiach a v oblasti investovania najväčšie investície v ich ESG zelenom fonde sú deriváty na úrokové sadzby dlhopisov. Takže vo výsledku síce nepomôžete planéte v ničom, ale aspoň nič poriadne nezarobíte.